No úplně mi z tvýho vyprávění o tom déru, zrovna konkrétně a Orientu o těch francouzských jezerech, normálně mám chuť se zbalit a zase tam na ty kapry vyrazit. Ja hovorím, to je, jak babky chodia do Vatikánu, tak pre mňa je ten dér. Idem na kostol, namotávam, došiel som do mŕtva. Hovorím, nejdem hneď kotvičkovať, lebo veľa chalanov, vieš, dojde do mŕtva, šklbe, otrhne to, už to nedohľadaj. Hovorím, Rásťo, čo? Ja neviem, hovorím, otváraj šampanské, daj mi pusu na čelo, ne? A poď sa podívať. Co? Ne? Že ty ho máš, no samozrejme. Pach, dneska keby si ma odviezol na Orient alebo na dér a neviem, kde som a zacítim ten pach, tú atmosféru, len ten vzduch, tak viem, že som tam. Jo. Koho si třeba ty takhle potkal z těch jakoby opravdu kapraských osobností, takhle přímo u vody? A vystúpil starý pán a neviem, nejaký bol chorý, opieral sa o auto tu mal nejakú dieru v krku, niečo povedal, zmizol. Vtedy som lámal vesla jak tyčinky. Víš, ten záber, vieš. Tú rybačku ja beriem, že musíš byť aj že čundrák, alebo ne Trump, že také, že pobyt v prírode, tak. Že musíš vedieť žiť vonku, vieš, a nebyť nejaký sračka, jak teraz je 15 stupňov a už si kúria pomaly bývakoch, vieš, takže... Já nevím, jestli je to vidět v těch kamerách, ale já to vidím, jak tě vnímám, jak jsem to blízko. Všude jsme teď skoro sklidněný oči, tak se nad tím úplně zamyslel, jakoby, takže to je pro tebe úplně modla, takový smysl tvýho života, to je hrozně krásný. To jsem ještě neviděl během natáčení podcastu. Hustý. TV Fish Podcast, epizoda 4. Moderuje Honza Carpkiller Hubka, dvojnásobný mistr světa v přívlači z lodi a také osobnost české kaprařiny. A pozvání přijal Petr Šimonič. Je prvním konzultantem Fox Carp pro český i slovenský trh a je známý po celé Evropě díky několika kaprům přes 30 kg. Také je kulturistou a propagátorem zdravého životního stylu. Roky spolupracoval se značkou Jetfish a před pár lety založil vlastní značku nástrah a návrat Conquer. Podcast uvádí TV Fish, internetová televize pro rybáře. Já vás zdravím, kolegové rybáři. Vítám vás už u historicky 4. dílu našeho TV Fish podcastu. Moc vám děkuji za pozornost, kterou jste věnovali předchozím dílům a doufám, že tu laťku, kterou jsme si historicky nastavili, se mi podařilo v dnešním díle ještě o trošku posunout, protože vedle mě sedí opravdová ikona a doslova legenda, tentokrát řeknu československý kaprařský scény, protože vedle mě sedí Petr Šimonič. Petr, ahoj. Ďakujem za pozvání. Já moc děkuji, že jsi k nám dorazil, protože máš to daleko, Petr, až ze Slovenska, jak asi předpokládám víte. A Petr je za mě, jak jsem říkal, skutečná osobnost nejenom český, ale i slovenský kaprařský scény, protože v těch dobách prostě samozřejmě ještě dá se říct v Československu, což dodneska považuji za věc, která se nikdy neměla stát, to naše rozdělení, ale každopádně dneska jsme tu kvůli Petrovi. A Petr, mimo toho, že je všem vám dobře známý kaprař a je to opravdu legenda a ikona tohohle sportu, tak je i obrovská osobnost a hrozně inspirativní člověk ve smyslu jeho dalších koníčků, jako je kulturistika a živý zdravotní styl. A já vždycky říkám, že Petr byl i pro mě takový člověk, který mě hrozně inspiroval a navedl mě na takový zdravější styl života, protože vždycky, když sedím vedle Petra, a myslím, že to tak má každý, kdo získal někdy možnost s tím strávit nějaký čas, tak i ve vaší největší životní formě si vedle Petra vždycky budete připadat chudý, protože prostě Petr je kus chlapa a to, jak on k tomu přistupuje, to, jak on se stravuje a to, co on tomu dává, je skutečně neuvěřitelný a věřím, že i tenhle ten rozhovor bude pro vás inspirací. Takže Petr, ještě jednou ahoj, jsem moc rád, že jsi přijel. Ďakujem za pozvání a zdravím divákov TV Fish. Já bych začal tím, jako v každém díle, chtěl bych, aby si se divákům, jak říkám, předpokládám, všichni tě moc dobře známe, ale určitě, aby si se představil, řekl nám něco o sobě, odkud pocházíš a něco o tvý rodině. Jenom doplním, všiml jsem si takový vlastně novinky ve tvém životě, že ty jsi vlastně měsíc dědeček, takže gratuluju aj k tomuhle. Dík. Jo. Takže... Můžeš. Každý ma pozná, Petr Šimonič sa volá, mám 52 rokov, jak Honzo povedal, už som detko od decembra, takže máme prírastok v rodine, dcéra Saška porodila zdravého, krásneho Lea a tak, jak ma pozná každý rybár, jak som rybár, tak venujem sa kulturistike, moje najväčšie úspechy, mám 8 bronzových medailí z majstrovstiev Slovenska, z Diamond Cupu, z Ostravy, z Prahy a najväčší úspech kulturistike je pre mňa 3. miesto z majstrovstiev Európy z Barcelony. A som majiteľ rybárskych potrieb v Bratislave, tomu sa venujem, takže celý môj život je nasmerovaný okolo rýb, rybačky, fishingu, carfishingu a toho fitnessu. K tomu se všemu vlastně postupně dostaneme. Tak jak som nebol nikdy psíčkár, máme 2 jazvečíkov, takže to sú naše ďalšie 2 deti, takže ty máš jedno dítě? Jedno dítě, teraz už aj vnúka, 2 psíkov a priateľku Evku. Kterou taky tímhletím zdravíme. To je stejně jako ty velký fanoušek kulturistiky, že vy spolu máte i fit centrum. Jasné, tak jak ja vedem rybársky obchod a Evka má fitness, to je jej kráľovstvo.
Já vždycky právě začínám ten podcast, než se dostaneme úplně k tomu tvýmu rybářskému vývoji a k té historii, tak právě vždycky začínám tím, co ty lidi dělají, jaký jsou třeba jejich koníčky mimo ten rybolov, takže v tvém případě, v tvém životě je to hlavně ta kulturistika. Áno. A jsou i nějaký další koníčky třeba, který máš rád? Toto mi zožere všetci čas, tá rybačka a ten fitness, to je od rána jedlo, tréning a len to si riešim. Jednak ma to baví, pripravujem chalanov, takže robím si aj také výskumy na sebe ohľadom jedla, tréningov, čo viem posúvať ďalej. Veľa si o tom študujem, takže to sú dve veci v mojom živote a už od mladí. Takže rybačka a ten šport. Ty jsi právě známý tady tím, že ty si dokázal tu kulturistiku tak jakoby spojit ten zdravý životní styl, spojit s tou rybařinou, že i na těch rybách často cvičíš, že jo, bylo to natočení nějaký videa, byly o tom články, kdy ve člunu tam různě posiluješ a to. Jak se ti to podařilo takhle skloubit, nebo tak ja hovorím človek to musí chceť. Veľa chalanov mi píše aj kulturistov, že jak držím celý rok formu, takisto čo sú akože takí profíci kulturisti, čo viacej smerujú kulturistike a majú hobby len rybačku. My máme akože aj prácu rybačku a zase hobby tú kulturistiku. Tak sa pýtajú, jak držím formu, jak na rybách sa stravujem. Jednoducho musíš chceť, tak jak si varíš doma, si uvaríš tam, zoberieš si jasné, že nejaké instantné veci, alebo rýža, vločky, zemiaky, to si vieš urobiť hocikde. Mäso, tuniaky a tak. A imponuje to aj tým kulturistom, robili so mňou aj články, tak jak sme ovládli rybárske časopisy a všetky tieto veci, tak som bol aj Muscle Fitness som mal, čo je top svetový časopis. Tam som mal článok a takisto Svet kulturistiky. Tak boli tam otázky na mňa, jak sa pripravujem na rybách, jak robím kardio, tak som rozprával, že na déry, v gumákoch, v bahne a robil som mňou rozhovor a fotky. Pepo Adl, či Jozef Adl, je tu na Plzni, to je top fotograf na svete, fotí všetky veľké súťaže, mistr Olympia, takže uznávaný fotograf a aj si píšeme, voláme, tak on chváli moju prácu, ja jeho, takže to bola taká čest pre mňa. Jo, já, jak jsem říkal, jak jsem předeslal, už jako mladý kluk, když jsme byli různě na závodech na Hejlově nebo tohleto, my jsme žili s krabičkou cigaret s Red Bullem a tohleto a Šuny už si vždycky ráno míchal kašičky a s náma se podělil vločky a tohleto, já to viděl poprvé v životě, už říkám, tyjo, to je zabiják, tohleto, nebo na Pálavě my všichni jsme sotva stávali, když jsme šli na snídani, tak Šunés už běhal do kopce nahoru, dolů, prostě trénoval na výstavě taky. Potom do Prahy na výstavu, po výstave, všetci do baru, ne, na cigo, na pivo, já jsem si šel zatrénovat. Přesně tak, my když jsme šli na snídani a říkali jsme si, že brzo stáváme a jdeme na kafe, tak Šunes ušiel s náma už měl 2 svoje snídanie po sobě. V tom čase som mal vždy prípravu, lebo v apríli vždy boli preteky majstrovstva Slovenska, takže už jak boli pražské výstavy alebo Trenčín, tak už mi to zasahovalo prípravu, tak už tam som musel trénovať, tú stravu držať a už to bolo krátko pred súťažou, tak som musel všetko tomu podriadovať. No, to je jako za mě něco neuvěřitelného a neznám moc jiných rybářů, kteří by k tomu přistupovali takhle s takovýmhle srdcem a takhle s takovýmhle nasazením a je to samozřejmě na tobě vidět a projevuje se to, že na celkový energii tvojí a i na přístupu k té rybařině, že prostě jasné, určitě. Že človek má, ja to vidím tým jedlom, jednak sa hovorí, že si tým, čo ješ, takže aj ten človek, keď je nejaké ťažké jedla, alebo ja hovorím, že nejaký bordel, tak ja hovorím, pozri na prasa, pozri na koňa, vieš, takže to už ti ukazuje. Ja bohužiaľ aj ľudí tak sortírujem. Je to tak, no. Je to tak, no. Pověz nám tvoji teda cestu rybáře. Kdy jsi se dostal k rybařině? Přivedl tě k rybařině někdo z rodičů, třeba nebo dětko? Nebo jak jsi se dostal k rybařině? Práve, že v rodine nebol nikto rybár a ja som býval na okraji Bratislavy a to hovorím, že to bol koniec sveta. Tam nechodil autobus, peši sme chodili do školy a to bol okraj Bratislavy, taká osada Lieskovec. Boli len lesy a Dunaj a za Dunajom zase nič, konec sveta a až potom Petržalka. No a tam boli susedia rybári, ale bola, kedy sa chytalo bambusová palica a veľa tam do sieti chytali. Tam ešte nebola zdrž to gabčíkov urobené, alebo celá tá sústava toho vodného diela, tam boli ramená, to sa začalo vtedy budovať, robiť a ja som s nimi chodil. Takže ty už pamatuješ tú dobu, kdy vzniklo gabčíkovo? No jasné, to ešte nebolo. Ja som bol malý chlapec, tam jazdili Tatrovky, ja som nevedel, však sme nemali televízor, anténu, nič več, takže ja som nevedel, čo sa deje. Dneska v správach by si vedel, že sa niečo buduje. Tak tam sme sa bicyklovali po tom prívodnom kanáli, len také fólie tam boli a sme nevedeli, čo sa deje. 300 Tatroviek za deň išlo, vieš, vozili ten štrk, vyvážali to odtiaľ. No a tam na tie ramená sme chodili chytať ryby. No tí starí fotri, ja som chodil za nimi. Ja som sa tešil, že vôbec, že môžem... Ja som ani tú rybačku nevnímal. Ja som mal rád les, prírodu, ale hlavne tie lesy, tie nížinaté, hory, Tatry a také, kde boli šachoriny, bahno. Preto mám rád aj ten dér. U nás sa tomu říká lužní lesy. Lužné lesy, presne. Lužné lesy, to je tam to Podunajsko. No a to som mal rád, že aby som pozeral vtáky, kane, sokoly, vieš, srnku som videl, líšku, takže mňa to vôbec bavilo. A v tom lese byť, alebo som tam išiel sám, keď oni boli v robote, alebo išli len na víkend, tak som si tam sedel pri vode, pozeral, jak sa vyhadzujú ryby, užovka plávala. No a potom ten Ferko mi dal, Fero sa volal, mi dal jednu udicu a tam jedine na plavák sa chytalo. A čo som chytal, len
červíky na hnojisku som si vykopal a len ostriež a u vás to je okón a karasy. To bolo jediné, čo sa dalo chytať. No a potom otec robil takých hydinárske štátne majetky a mali takú farmu, kde sa chovali husy. A mali také jazierko a tam boli taká tržná ryba, kapre tam boli. A vždy, keď tam doviezol, tak nás vrátnik pustil a mohli sme chytať, ale to bol jeden kapor za druhým. Vieš. A potom sme už sa začali bagrovať košariska. Tam ešte neboli chaty, nič, to bola mŕtva voda. My sme tam sedeli, chytali, ale už naťažko. Kamoš došiel, že jeho strýko chytá tak sme si dali nejaké krmitka, policajta, chytali sme tak. Ani neviem, či tam boli ešte ryby, či to bolo zarybnené, lebo to bolo len surové vybagrované. No a už potom postupne už sme chodili na tie bratislavské vody, na pufinku a už chalani mali signalizátory. Ja hovorím, ja chcem mať kindervajce, ja musím vidieť ten záver. Tak sme si chodili prvý Richford kupovať do takého skladu a potom ma zoznámili so Stanom Rafajom, no a už to išla tá väčšia kaprárina už. Takže s příchodem vlastně, že Stan Rafaje, což byla vlastně taková obdoba, že Jardy Zelenky, vlastně posouval ty informace od Jardy Zelenky, teda od Milana Zelenky, Jardy Vítka vlastně na Slovensko, tak už bylo Bojlíz dostupný a tohleto. Vzpomeneš si, co to bylo za rok zhruba, když jsi měl první zkušenost s Bojlízem? Prvý rok to bylo nějaký 2000. Kolem roku 2000 si začal chytat na Bojlíz. Pre vás to je asi neskoro, lebo keď počúvam vaše podcasty alebo nejaké rozhovory, takže už ste si z Nemecka nosili alebo niečo šúlali. Ja som si nešúlal, nerobil nič. Mne sa to ani, už keď som aj dlhšie chytával tú kaprárinu, tak ja som furt chytal na hotovky. Mne sa to nechcelo robiť, alebo nemal som na to ani priestor, alebo špekulovať. Takisto keď som bol jetfishi, ja som si zobral kýbel, komplex a robil som si, ja som nič nešpekuloval, že nejaké recepty alebo nejak to tuningovať. Ja som veril tomu, na to som chytal a pritom som aj ostal. No až potom postupne už som sa začal s tým hrať. A ty si takhle vzpomeneš na tu dobu, když jsi úplně začínal s těma bojlízama, že nebyl, jak jsi říkal, bylo nějaký bojlí, byl problém sehnat háček, šňůrku, toto, nebyly hlásiče. Vzpomeneš si na tuhle dobu, na tyhle ty pionýrské začátky na tom Slovensku, kam jste třeba takhle chodili? Všechno se odehrávalo pořád na těch ramenou, nebo už jste začínali třeba vyrážet? Ja som tam býval do 13 rokov, potom som sa presťahoval na okraj tak do takého širšieho centra, no a potom už som sa zoznámil s chalanmi, čo chodili, ja neviem, tam u nás sú Vajno, Rývanka, takéto vody. Potom sme išli do Maďarska na Haronfu a už to bolo také, že jasné, že už musíš mať stojan signalizátory, čln, echolot, mali sme 5-1 echolot, vieš, úplne nejaký, malo to 300 pixelov, že neukazovali ti to svah, ale schody, vieš, také bolo 300x300 pixelov, vieš, takže to boli také. No ale chodili sme do Viedni, Grabmajer tam mal predajňu, to bola úplne obyčajná predajňa, taká jak šopa, jak taká chajda to vyzeralo, ale mal tam anglický tovar, Rudice staval, takže tam sme si chodili kupovať veci. Jednu príhodu poviem. Prvé, čo som mal od Foxu, som mal Swingre. Tie MK2 tuším boli. A boli do toho tie uránové tyčinky, také väčšie svetlo. Tak som išiel do Viedni, zobral som Mercedes, jasné. Hneď pokutu som dostal asi 500 šilingov. Hneď ma namerali, došiel som tam, kúpil som si dve, stalo to, ja neviem, 5 alebo 10 šilingov. Prišiel som domov, dávam to donútra a jeden mi praskol, tak znova som išiel naspäť, tak vieš, koľko ma vyšlite. A dodnes im mám garáži, 100 rokov to bude svietiť. A svieti dodnes? No jasné, garáži to svieti stále, už to mám vybraté z toho samozrejme. No a potom boli pražské výstavy, bolo Brno, Praha, no a tam sa chodilo. Vieš, to bolo raz za rok, tam išli kolóny Slovákov a to si videl Kýble, Nutrabajs, Hutchinson, signalizátor, vieš, všetko sa tam kupovalo. Takže to bolo také, že človek celý rok šetril, neboli e-shopy, nebolo nič také, takže na tú výstavu sa každý tešil a išiel jednotlivým predajcom, čo už hľadal, tak to si tam kúpil. Objednal, tam sa to predávalo, ne, že si to objednal, dojde si to zobrať na výstavu, sa to tam odozdávalo. Vlastne v tú dobu nebolo normálne, jasné, neposielalo sa to nič, no, že... Ja si pamätám prvú Sonu Udicu, teleskop som si objednal ešte na korešpondenčný lístok, ani neviem, jak mi to došlo. Nejaký teleskop, vieš, takže ho mám niekde v garáži ešte doma. A jak to bylo s velikostí kapru na Slovensku v tú dobu? Už se chytali třeba ryby kolem 10 kg nebo takhle? Nebo... Chytali sa, jasné, že počul si, že chytili sa, akože jasné, sen každého kaprára bolo 20, to bola taká meta, jasné, dneska 30, ale dneska idem na dér a nebojím sa povedať, už jak som bol naposledy na déri, no som tam sedel a hovorím, že túžim chytiť 40-kilového kapra. A vôbec to není prestrelené, alebo že som si vypil, alebo niečo, čo ani nepijem, že mám nejaké vidiny, ale tie ryby jednoducho sú tam. Není ich tam veľa, ale dva sa chytili a je tá šanca. Hoci ktorý ten 36-38 kilový môže v určitom, buď na jeseň, keď je vyžratý, alebo na jar plný sa môže chytiť. Takže, no ale tie kapre, chytali sme desiny, 12, také sme sa tešili. Samozrejme, bol ten lov prispôsobený a postupne, a jak som začal chodiť na Kráľovu, som chytil 18, 15, boli bomby ryby. Málo nás tam chodilo, ani ten, nevedel si, kde máš sedieť, ktoré je dobré miesto. Keď vieš, ak tam začalo chodiť veľa rybárov, tak potom sa urobilo, že to je dobré na jar. Vieš, lebo ty sedíš niekde, nejdú ryby, ale neznamená, že o 200 metrov ďalej nejdú tie ryby. Tak už sa urobil taký rozhľad, sme si to
Takže už dá sa povedať, že to poznáš, aj keď to nepoznáš v živote. No ale... No jasne, získava človek tie skúsenosti. A preto sme chodili do zahraničia. Každý hovoril, že buď frajer na Slovensku, alebo buďte frajeri, každý ide do zahraničia. Ne, ja som si prešiel všetky veľké priehrady na Slovensku. Mara, Šírava, Orava, všade som chytil kaprené bomby, také 10, 12, 15 kilové na tú dobu. Prešiel som si, to som išiel aj kvôli tomu, aby nikto nemohol rozprávať, že frajer v zahraničí, ale do zahraničia som chodil preto, lebo som túžil po veľkých rybách. A kde ich chytím? Takisto budeš horolezec, nebudeš tu na pokopcoch, pôjdeš na Himaláje, chápeš? Keď sa chceš niekde zaradiť, alebo ja nehovorím, že som chcel patriť medzi nejaké hviezdy, ale jednoducho vtedy bola Raduta. Tak postupne už som začal na tú Radutu chodiť, to bolo epicentrum, vtedy tam bol Tim Paisley, Rod Hutchinson, Simon Crowe, Rob Hooks, Taliani, Massimo Mantovani. Vieš, všetci títo frajeri, tam som bol, jak soplak som sedel, pri stole som pozeral na nich, vieš, dneska sa s takými ľuďmi chodia fotiť na výstavy, podpisy si od nich pýtajú. Ja som tam sedel a načúval, že čo vôbec sa rozprávajú. Nič som nerozumel, ale som bol rád, že som na tom jazere, to bolo ozaj, ako keby si sedel vo Vatikáne. Jo, Sarolesty, že to bolo v tých prvních videích, prvních článkách. Dneska nejaké fórum, roky dozadu som čítal, že čo to je súkromák, jaký súkromák. A zase rozprávajú to ľudia, ktorí tam neboli. Na tom jazere, vieš. Ja som si to vážil najviac na svete. Ťažko sa tam dalo dostať. Tam si sa nevedel dostať. Ja som rok dopredu platil zálohu. Ešte sa 100-krát som mal mail. Môžem ísť, nemôžem ísť. Chcel som na 3 týždne to miesto. Dali mi ho na týždeň. Vieš, furt sa to kryštalizovalo. Takže ty pamätáš, nebo ty si zažil tu dobu, kdy vlastne před tím vymřením, že Raduta potom vymřela a tá stará generácia. Ja som tam bol prvý raz 2002 a 2004 to vymrelo. Bol som tam máj 2002, to bola najlepšia rybačka. Som mal prvý záber na Radute, prvé ráno, prvá 20 v mojom živote. Odchádzal som na Radutu, každý hovorí, čo iní tam pohoreli, iní frajeri, čo tam čaká. Naozaj, prvé ráno, píp, 23. Potom som mal 23, 23, 24, 25, 4, 20. A to som mal 98 kaprov za 3 týždne. To sme tam boli ešte s jedným chalanom, to naozaj, to sme si zachytali dobre. Potom som bol 2003, máj, august, už nebolo toľko rýb. Potom bol ten úhyn, 2-3 roky som nebol. Potom som chytil nejakú 21 a už potom také do 25 som sa dostal. Ako tie ryby tam boli, ale už nemal tí rybári, tí známi sa tam už nevrátili, už to nemalo ten kredit. Takže tam si splnil ten svůj první kapraský sen. A jak se tam v tu dobu chytalo? Popiš nám to, že já jsem třeba na Radutě nebyl nikdy, ale samozřejmě snil jsem o tom v tu dobu, taky už jsem o tom četl a pozoroval jsem ty videa. A jak se tam třeba rybařilo? Zavážili jste už tu dobu? Zavážali, jasné, my sme zavážali. Vieš, Češi, Slováci, každý sa snaží zavážať. Chodili tam Angličania, týchto, čo som spomínal. A oni nahadzovali, markrovali, mali ten anglický štýl. Aj keď mali čln vedľa seba, tam požičávali pramice, my sme si nosili svoje gumáky, elektromotory, všetko z domu a oni mali tam, akože mali na zapožičanie tie člny, ale nepoužívali to. Oni chytali, alebo možno jeden, že zaviezli, alebo jednu udicu zaviezli a ostatné nahadzovali, takže tak chytali. Ale normálne 700 hektárové jazero, milión prekážok, bordelu, zatopené stromy, sady, nejaké firmy staré domy tam boli rozpadnuté, lebo to boli zatopené také dediny, takže ťažký terén. A kaprov tam bolo veľa, bomby, naozaj svetový rekord tam bol chytený, 37 mal tuším. Ten kapor potom aj skapoval, aj tam dole v takom... Jo, takový ten lisec kulatý obrovský v tom bláte. Tam je aj na stene, tam je tam vypreparovaný na tom hoteli, takže či pri tom fotení uhynul a našli ho potom tam v zátoke, takže to ako ťažká rybačka. Ťažká, no jasné, že ten terén nebol to, že nejaký nahadzovací súkromák a... Je pravda, že ještě ani ten přístup a ta péče o ten úlovek nebyla na této úrovni jako dneska, že jo, nějaký přípravky třeba na ošetření té ryby. Ako bolo, podložky, podberáky, to všetko bolo už. Vtedy, keď si pamätám, bol klinik od Kriston. Vlastne Kriston měl možná v tu dobu. Áno. Dneska tie šnúrky nikto nepozná, to boli jediné šnúrky dobre, čo sme používali. Anglické, kvalitní. Quicksilver to bolo moje. No. Jo, to je pravda, to si pamatuju. Do dneska vlastně jsem četl tvoje články, že jo, historicky, ty vždycky byl fanda Quicksilveru, 45 liber, prostě pořádná šňůrka. Obyčajný háčik a dodnes ja na vás vôbec, dobre, že dneska ten Quicksilver nechytám, ale vôbec ja nešpekulujem s návazcami, furt tie isté dookola. Takže potkal sa tam v tú dobu, predpokladám, osobne s panem Radutou, že s majiteľom. Áno, aj sme boli už aj vedel, keď som došiel a šúne z Gypsy, lebo furt som bol opálený, vieš, tak Gypsy, ako... Frajeri boli, furt tam mal... A oni Rumuni měli co říkat teda, že jo? No. Gypsy. No, hustý. A kdy přišla třeba tvoje nějaká první jako spolupráce s nějakou značkou? Tady v tu dobu si to teda všechno kupoval, že jo? A tohleto? Áno. Kupoval som a práve to bolo pred Radutou. No, Jardo mal takého chalana, čo vozil Jetfish na Slovensko.
A ten mi odkázal, že či mu nedám fotky a také, tak hovorím fotky a už vtedy bolo, že za fotky sa niečo dostáva, tak sme sa dohodli, ale tedy sa Jetfish nerobil ešte hotovky, len zmesi boli. Takže dostanem zmesi, ale ja som to nemal kde šúľať, tak som si zobral nutru vtedy. Tak, lebo to boli jediné hotovky. No a potom postupne už som si šúľal. Takže už 2002 na Radute už som chytal na Jetfish, to ani som nevedel, že čo si mám objednať, tak som to nehal na Jara, nech mi poradí, to viem, že som si tedy, ešte boli označenia HNV, ryba, HNV, oliheň a takéto, no. Takže potom si začal teda s vlastní výrobou doma, jo, se do toho pustil, koupil si rolbal, jako my všichni a klasicky si no, jasné, doma začal. Potom už mal som predajňu, obchod, zadu sme mali taký sklad starý, tak tam sme mali už, vieš, také halabala stroje, šelijaké staré a tak tam sa to robilo, alebo som si to dal niekomu urobiť. A postupně se tato vlastně vaše spolupráce, takže ty jsi začal v uvozovkách jako jeden z prvních testerů jardových takhle, začal si za fotky dostávat směsi a tohleto. A není tajemstvím, že ty jsi byl dlouhý léta i distributor této značky na Slovensku. Takže z toho přátelství a tady z začátku té spolupráce tak nějak potom jasne, lebo jak som na to chytal a mal som úspechy, tak už tí okolití kamoši, na čo chytám, ja chytám, tak už sa to predávalo, už sa nabalovali tí ľudia, ostatní zákazníci, robili sme filmy, nejaké DVDčka, články, vtedy boli časopisy, nebol Instagram, nebol Facebook, takže tí ľudia to registrovali, takže tak, jak to funguje, že ľudia vidia, že čo je úspešné, tak každý sa k tomu chcel nejak prikloniť, tak ešte nebolo toľko tých značiek, tak to bolo rozdelené medzi pár značiek v Čechách, hlavne Češi, lebo Slováci neboli také nejaké významné značky na tomto trhu. Když jsme v těch předchozích podcastech vzpomínali na tuhletu dobu, tak myslím, že jsi to měl úplně stejně. V tu dobu byl takový sen nebo takový nejvíc, co si mohl dosáhnout, dostat se na titulku těch pár časopisů, který byly, že jo, Kapro a Kapří svět, Kaprománie. Prvú titulku som mal práve z Raduty, 25-ku Kapří svet a to som vykúpil celý stánok. To dodnes mám aj tie časopisy, jasné, to babke, mámke, všetky. Je to pravda, taky mám teda taká bola doba, vieš. Ne, tak má to do dneska tu hodnotu, protože dneska už ty časopisy celkem jdou do kopru, že všechno už je to dneska online, prostě už je to nehmatatelný. Ja som bol úchyl na časopisy, ja som kupoval všetko, rybárske, športové, Break, Playboy, všetko, ja som dennodenne, denná tlač, šport, Nový čas, všetko som kupoval. Dneska nekúpil som 5 rokov časopis, otvoríš si ráno prečítáš, kto je smutný, kto je rozídený, kto je zídený, kto mal čo na večeru, dneska všetko vidíš v tom mobile, vieš. V tu dobu, co jsi nepřečet, prostě tak si nevěděl. Internet nebyl, že jo, moc, nebo vznikal internet nějakým způsobem prostě. Nebyly tam také informace. A nebyly tam informace. Taká doba bola. A není tajemstvím, že ty si samozřejmě jako hodně cestuješ za kaprama, že jo, zejména do Francie a tohleto, tak můžeme se dostat k otázce, jaký státy a jaký další vlastně revíry si ve svém kapraském životě navštívil. Začalo to teda tady tím Rumunském, Maďarskem? Maďarskom začalo Maďarsko, Háronfa, tú vodu som mal rád, lebo ja som od tej mladosti som mal furt rád tú džunglu, napadané stromy, šachor, rákosy a také a Maďarsko mi to ponúkalo, lebo majú väčšinou tie šachorové vody. Jo. Takže a keď som uvidel prvý raz Háronfu a ešte tie lekná, tak to bola nádhera, to bolo naozaj také jazero, len potom tiež tie ryby tam raz stúpla. Došlo nejaké veľké daždi a sa to vyplavilo, tak neboli tam už tie kapre a bol tam problém s nejakým sumčekom. Potom som tam prestal chodiť, raz som bol na merenie, potom som už začal na tú Radutu chodiť. A došlo Francúzsko, bol som Temple, Orient, Amans, to boli všetko také moje mety, ktoré som chcel dosiahnuť. Jasne postupne Madinter, Taliansko, Maroko, Česko, Slovensko, Polsko, takže to sú krajiny. A zo všadiaľ mám 20. A když to takhle zhrneme, tak já to vím, že se známe jako dlouho, ale tvoje srdcová voda nejvíc ze všech těch revírů, který si takhle navštívil, tak opravdu nejvíc do srdce se ti hluboko vedel ten Lac du Der? Der, jasné, samozrejme. To bolo, kedy vieš, ak sa bolo ťažko dostať časopisom. Neviem ani kde v Prahe niekto mal pohodený časopis, videl som, len som si ho listoval, samé reklamy a zrazu vidím článok, neviem ani od koho to bolo, ryby ma nezaujímali, len videl som z prostredia bahno a tie korene obnažené. Ja neviem prečo, ja hovorím, ja tam chcem chytať v takom prostredí, vieš, lebo vieš, aj keď si robíš fotku ryby, teraz buď si dáš k stromom, k šachoru, alebo niekde niečo také pekné pozadie si hľadáš, ale ja hovorím, pri takom koreni, keby som mal fotku, že to by bol taký úlovok, ako aj tej fotky, nelen tej ryby. No a nakoniec som sa tam dostal. Já musím říct, že na mě to fungovalo úplně stejně. V tuhletu dobu, když já jsem četl teď první články, viděl jsem první fotky z Orientu a z Lac du Der, tak na mě to působilo úplně stejně. Když padne na podzim voda, obnaží se ty pařezy, ty kořeny, působí to tak jako... To isté identické jazera sú Orient a Der, lebo tam tá voda klesá, na jar to je vyhnané do lesov, takže suchozemská tráva je zatopená, lesy, na jar pozeráš, že tie stromy sú do 3-4 metrov biele ako od toho tej kalnej vody.
Akurát na déri není toľko buriny, že na oriente, keď padne voda, tak tam je tá burina, tak sa rozsuší a úplne taký pach. Dneska, keby si ma odviezol na orient alebo na dér a neviem, kde som, a zacítim ten pach, tú atmosféru, len ten vzduch, tak viem, že som tam. Poznáš to podľa vône. To sa nedá zameniť. Tá hlína, to blato a tá zahnívajúca tráva, to jedine tam je. Je to tak typický pre ten orient. No. No a jasne, aj sa mi tam zadarilo hneď prvý raz, takže... A hovorím, to bola... Ja rád mám veľké priehrady, ťažké a už jednak to bahno. Aj chalani, že čo sa trápim. To není trápenie, ja to chcem, ja som to jednoducho chcel. Ja nemám rád ľahké podmienky. Niekde kroksák, dobre, na Kráľovej tak chytáš, ale dobre, je to naša voda domáca, sú tam veľké ryby, ale keby sa dalo, tak chytám len na ten orient a dér. Takže takový tvůj srdcový revír, prostě ten Lac-du-Der, potažmo orient. Ťažko sa tam je dostať teraz, tedy to nebolo také zložité. Jasné, že začali sa robiť filmy, tí ľudia to začali registrovať, tak každý túžil si ako kopnúť tam alebo chytiť tú rybu, a čo sa veľa ľuďom nepodarilo, takže mal som to šťastie v živote. No já si to trošku pamätám z těch vyprávěních, jenom promiň, že jsi skočil do řeči. Ty jsi byl vždycky ještě za mě takovej, že ty jsi byl prostě nezlomný. Ty jsi tam vyrazil na týden, na 2 týdny, vrátil si se, nevyšlo, to nevadí, týden doma, na 2 týdny zpátky, že jsi prostě zatím opravdu šel a vynaložil z toho času a toho úsilí. Ja hovorím jedno, že keď chceš byť úspešný na nejakej vode, není, že idem tam raz a zavrhnem na tú vodu, začnem nadávať a jak niektorí, ani teraz mi to je ťažko povedať, že urážajú tú vodu. Ja hovorím, že očakávaš niečo od tej vody a odchádzaš a škaredé slova rozprávajú. Vieš, že v živote to nepoviem. Aj keď som nič nechytil, už som sa tešil na ďalšiu výpravu, aby som sa tam mohol dostať naspäť. A to bolo aj orient, keď som išiel prvý raz na orient, to bolo 2007. Tej som povedal, hovorím, keď celý rok nič nechytím, budem obetovať čas na tom oriente. A zle som si načasoval, som pozeral, som tam išiel v apríli. Ešte týždeň dopredu som išiel, aby som mal flek. Jasné, nikoho tam nebola živá duša, len kačice, zima, sneh padal ešte, takže taký nejaké 4-5 dní som tam sedel v lese, čakal, kým sa začalo chytať. Neviem, či to bolo 1. apríla. Chytal som, naštudoval som zátoka Giraudot, tam chytil buldozera Leon Hogendijk, tak hovorím, asi na jar tam budú tie ryby, takže tam budem chytať. Jasne, nič som nechytil, akurát som videl na druhej strane zátoky sa treli. Videl furt niečo sa tam šplecha, pozerám s ďalekohľadom a hovorím, to nejsú kačice, tak som sadol do člna, idem tam a zoologická, nádherné, veľké kapre, malé, veľké, tam sa treli. To bolo zatopená, taký zub do lesa, tam suchozemská tráva zatopená, to mám aj niekde videa, vo filme. A tam sa tie premávali tie kapre, ale to bola celá tá strana tej zátoky, odtiaľ fúkalo, takže ja som bol na veternej strane, tu bola studená voda, ja neviem teraz koľko stupňov mala, a tam bola teplejšia voda, ešte som volal tedy kamošovi, čo sa venuje rybám, hovorím, tam sa trú, v apríli není možné, aby sa treli, hovorím, však tu ich chodím nad nimi s člnom metrovej vode, mám to natočené všetko, vieš. Nic som nechytil 3 týždne, prišiel som domov, 5 dní doma, znova naspäť, som si sadol do druhej zátoky a zas som mal naštudovaný už orient s článkou a jediná zátoka, čo bola voľná, nebudem ju menovať, ale dávali, vtedy som videl, že dezinformácie, všetci, že šít není dobrá. A potom som pochopil, keď som tam nachytal, tak jasné, že nepovedia, že sadni si tam, že to je dobrá zátoka. Všetci písali, že není to dobre. A tam som mal a počas tej výpravy som chytil 3 cez 20, tak to bolo pre mňa, to si myslím, že dodnes to málo ľudí má a z Čechoslovákov takéto ryby z orientu. No speciálně na jaře, že je to extrémně těžký, to říkají 24 a 2 niečo cez 21. Jedného som veľkého ešte stratil a jedného menšieho nejakú desinu. Je pravda, že speciálně na jaře, kdo tady vyprávěl o Lac-du-Der, ať už to byl Tomáš nebo Jirka z Kopexmajer, všichni se na tom shodli, že speciálně na jaře to je jeden z nejtěžších revírů, je to obrovský. A dér to isté, lebo ja neviem, prídeš na Madin, ideš na jar, ideš do zátoky, kde je polmetrová bačorina, tie ryby sú v šachori, vidíš ich, sa premávajú, alebo je rozbitá tráva, tak vieš, že tam tie ryby boli, alebo sú. Ľahko sa tam chytá, ale takisto na jar som chytával na déry a tam dojdeš do zátoky pod stromy a tam je 5-metrová hĺbka. No tá ryba tam nebude, tam nevidíš pleskáča, nevidíš nič. Vieš, a zas, ja neviem, možno 80% déru sa nechytá, je rezervácia a tam sú tieto plitké vody a tie ryby môžu byť natiahnuté tam. Jeden deň som si aj urobil výlet, som sa išiel pozrieť na také miesto, dojdem tam, len veľké sumce tam boli a požierali tie ikry a možno deň, 2 predtým sa tam treli kapre, lebo ešte malé sa tam motali, ale videl som tá suchozemská tráva, čo bola zatopená. To bolo také oko v takom lesíku a úplne to bolo rozbité. No ale tam sa nesmie chytať, vieš. A tam, kde všade môžeš chytať, hovorím, ja som sa tam motal, jeden záber som mal z tej hlbokej vody a
A nič. A potom som videl Holanďana, chytal na zigrik. Už tenkrát. Ale vieš, ak nebol pripravený, on videl kaprov. Zás nepoviem, na ktorom mieste. Videl, že sa tam motajú. A došiel, lebo hovorím, však ten ma preváža, lebo ja som mohol na to miesto a on z lesa tam, hovorím, kto to vyšiel? Tak idem sa pozrieť a on, že ticho, že ona, tak mi to prezradil, aby som ho nevyhodil, tak som ho nehal, lebo aj on mne dal info. Tak vieš, ak mal zigrik na špak, nemal nič, tak normálne cigaretový špak, tam bola na bajgla. 3 metrov, no na bajgla. Bola tam nejaká 5-metrová hĺbka do 4 metrov, tak ja som urobil na popku, tak som chytil nejaké 2 16 alebo 15-16, také dve ryby. Tak som ho tam nehal len za to, že mi otvoril oči, že ináč by som nemal ryby vtedy v apríli. Ale hovorím, a to byl Francouz, si říkal, to byl místní člověk? Holanďan. A oni už tenkrát se tam takhle skovávali aj do těch zákazů různě a tohleto. Lebo vieš, ak to je, kapra zbada kaprov, tak urobí všetko preto, vieš, aby si sa tam nejak dostal. Tam, kde sa premávajú, vieš. A v tuhletu dobu už si měl nějaké zkušenosti s chytáním ze člunu, nebo to byla třeba ta doba, kdy tě trklo sakra, kde bych tak mohl chytat z lodě, kde bych si tam dojel? Mal som už na Madín, predtým som chodil ešte na Madín, tak tam som mal člunu, ale to bolo úplne... Že ty patříš k průkopníkům chytání za mě z lodí a ze člunu. V tu dobu to nebylo tak běžné. Dneska má, vieš, dneska máš všetci moderní, si pre nich nič, ja nehovorím, že, ale vtedy kde chytali z člunov? Dneska solár, bufík, variče, neviem čo, špajza, kúpelka, všetko tam máš, vieš, 4 ženy a vtedy, jak som chytal, aj teraz, jak som bol teraz naposledy na Madine, 3-metrový čln, ja nehovorím, že áno, mal som aj veľký čln, ja chcem takto chytať, mi to vyhovuje a aj tak tie člny majú malé kabíny, dobre, vedel by som si tam predstaviť veľký čln, ale nemôžeš mať tam spalovací motor, zás obmedzuje to. Dobre, na Mušove, na Králove, neviem, či na Mušove môžu byť benzíňaky, ale na Králove všetci majú benzíňaky, vedia sa presúvať, no ale ťahaj tú veľkú haraburdu, elektromotor, jednak sa nemôže v noci chytať, musíš ísť, ráno ideš 3 km tam, večer naspäť, vieš, a táto logistika je. Takže všetko som urobil také komando, že odľahčené minimum veci, vieš, aby si... Jo, aby sme mobilní. A dostával som sa a bacha, zo začiatku som vesloval. Ja to 2 člny, 400 kg, všetko naložené, nič som nenahával v lese, lebo hovorím, keď mi vykradnú auto, aby som to mal, takže všetko naložené v člnoch a vesloval som. Tedy som lámal vesla jak tyčinky. Víš, ten záber, vieš. No jasně, vzal se tu havlinku, prásk, že jo, a tohleto. Já to znám samozřejmě z vyprávění, vyprávěl to třeba Jarda Páry s Jardou Těšínským, když jste jezdili i společně, že jo, na Madine a tohleto, tak když Jarda ráno si jel na motor, ti Madine v mlze, tohle, chlastal si kafíčko ve člunu a říká, kurva, kde je ten Šuny? A Šuny ho předjížděl na vesla prostě a byl na místě první. A vtedy zás som to bral, hovorím, to mám ranné kardio, vieš, tak som išiel takto, dal som si bariaké očisty, vieš, že jedlo som si obmedzil, ale tedy som aj také, že ja len 9-10 kg som schudol za 2 týždne, vieš, že, ale dobre, to som chcel, vieš. Také, že minimum som jedol, alebo úplne len také špeciálne veci a to som mal takú misiu, vieš, že. A máš to tak, že bys mohl říct, že třeba víc tě baví chytání z toho břehu, nebo víc tě baví chytání z lodi, nebo to bereš vysloveně čistě tak, když to je potřeba, tak pôjdeš do toho. Na tú jednoduchosť je najlepšie z brehu. Samozrejme, dojdeš, urobíš si tábor, auto máš kúsok, logistika, niektoré veci, vieš si to usporiadať alebo nejak naštelovať. Ale na tú slobodu je určite ten čln. A hlavne na týchto jazerách. Dobre, vyjadrím sa k Králove. Je to úzka priehrada, chytá sa tam z člna, ale to není priehrada na čln. Na lov z člna, lebo to je úzká, dlhá priehrada. Chytá sa z brehov, vozí sa tam na 600, na 800 metrov. Teraz si zober, niekto sa dá pre teba. Ten vozík, vieš, a vznikajú konflikty. Není to dobré, vieš. A teraz ty máš nejakú taktiku, ten ti vysype 100 kg kukurici vedľa, vieš. Ale príklad na to Madine, viem, že som išiel do nejakej zadnej zátoky a bol som sám. Viem, že nikto nevyleze z lesa, lebo to boli neprístupné lesy. Pozrel som mapu 2 km, 3 km za lesom, nič neprístupné. Takže tam si mohol holi tancovať a nič, vieš. Nikto ťa nevidel. A mohol si robiť, čo chcel, ako v tom štýle, že svoju taktiku, na jednu guličku som chytal, vieš. Chápeš, že aj tú taktiku lovu si vedel naštelovať na to. Jo. Nikto ti nepřekážel, nikto ťa neprevážal, nikto nič, odišiel si, vrátil si sa, vieš, že také na túto slobodu. Já třeba osobně, jak jsi říkal, to, co tě přivedlo k té rybařině, já to mám dost podobně. Já taky mám rád přírodu, já mám rád zvířata, nejenom ryby, já mám rád zvířata kolem. A proto já miluju to chytání z té lodi, že člověk je těm rybám, ale i té přírodě mnohem blíž. Žiješ na té vodě, slyšíš tady v noci zaloví candát, tady v okouni, tady štika. Na déry som chytal v takej zátoke
postavil som sa, som pozeral niečo a sumce, také 2-metrové sumce, po kaproch sa asi došli treť, alebo sa tam motali, hľadali niečo v tej plytkej vode, no také, alebo bombu som takú dostal do člna, vieš, že asi bol schovaný pod člnom, došiel do nejakého tieňu, jak som sa pohol, sa vyplašil, tak vieš, a to je ten kontakt. Srnka dojde piť vedľa teba, vieš, alebo vieš, a takéto, takisto mám rád tie zvieratá, že aj to sledujem, fotím si to, rybáriko, vieš, takže... Jo, patří to k tomu neodmysliteľne. No jasné, človek musí mať k tomu, keď si jednoducho rybár, ja hovorím, že tú rybačku ja beriem, že musíš byť aj že čundrák, alebo ne Trump, že také, že pobyt v prírode, tak. Že musíš vedieť žiť vonku, vieš, a nebyť nejaký sračka, jak teraz je 15 stupňov, už si kúria pomaly v bývakoch, vieš, takže také, ja hovorím, ale musí byť na to človek naštelovaný. A ne, mal som myš, mal som pavúka, prší, nejdem, vieš, a také, že... To je za mě to jedno z kouzel té kapražiny, že ta kapražina je komplexní v tom, že to není jenom o tom rybolovu, jasne, ale je to o tom pobytu v přírodě, zžití se s tou přírodou, plavba na tom člunu. A kdo to má všetko toto dokopy, tak bývá úspěšnější a bývá úspěšnější než ty ostatní rybáři, kteří to dělají, jak ty říkáš, přijedou autem, otevřou dodávku, zakuřej si a kašlou na to. Tak zmínili jsme ty francouzský revíry a třeba z těch tvých domácích vod tvoje srdcová slovenská voda je ta Králova? Králova, no. Sú tam najväčšie ryby, postupne sa tam aj sa chytali najväčšie ryby, ne v takom počte, ale teraz ozaj ja si dovolím tvrdiť, že to je európska voda, čo sa tam chytajú ryby cez 20, cez 25 a veľké počty, ne náhodné ryby. Samozrejme, že tie ryby sa už dookola budú chytať a to sa chytá na Balatone. To je všade, vieš, niekto chce chytať panenské ryby, ale tak to chod na Mars, alebo niekto. No jasne, to sa vráti v čase. No, si zober Balatony, aký je, chytajú sa na déry, sa poznajú ryby, na všetkých veľkých priehradách alebo na všetkých vodách sa poznajú tie ryby. Niektoré sa chytajú častejšie, niektoré menej, ale jednoducho tak to je. Je to tak. A tvoje úspechy na té Královej? Na Královej 27 mám najväčšiu, 27, 26 mám asi 20 kaprov cez 20 odtiaľ. Dlho som nemal, aj boli také ušklepky, že už hoci kto tam má, ale ja som sa hneď prvú rybačku, jak som bol prvé ráno zás 18,5, to bola bomba vtedy, málo ľudí tam chodilo, detkovia všelijakí nahadzovači, zubáče chytávali z takých katamaránov, čo tam majú povyrábané. Potom druhý rok som toho istého kapra chytil v tom istom čase z toho istého miesta na tú istú gulu, to si pamätám, 18,5 mal 20,80, no a potom som začal z lodi chytať, som chytil 21, to si pamätám, a potom už sa zvyšovali tie ryby. Ale bolo tam nejaká taká pauza, keď už hovorím, že každý, kto tam došiel, pomaly chytil toho kapra, ale ja som sa vtedy vždy to obdobie, čo sa chytalo na Královej, tá jeseň som venoval Francúzsku. Potom som dal nejakú stopku, alebo už, ne, že ma to nebavilo to Francúzsko, ale už bolo také, že aj ťažšie sa tam bolo dostať, tak som sa začal zás z Královej intenzívnejšie a už išli tie 20. Takže 3, 4, 5 za rok chytím určite. Podľa toho, jaký rok, no. Vrátím se teda k tomu tvýmu příběhu životnímu, k té časové ose. Takže začal si spolupracovat s Jardou Těšínským, s firmou Jetfish a vlastně postupem času ty si se stal aj slovenským distribútorem této značky. Áno. Jak som mal rybárske potreby, tak som mal aj distribúciu. Áno. Slovenské obchody odo mňa objednávali, veľké obchody sme to robili. No. A to trvalo spoustu let, v dobu sme sa poznali. Ja som bol 18 rokov som bol Jetfishi, no ako spolupracovník, alebo jak sa to dá nazvať, vieš, niekto to povie tester, ale tester, vieš, Jaro si to robil sám, takže ja hovorím, že tester není, je to prezenter, ty prezentuješ tie výrobky, takisto aj mne píšu teraz, chcem byť tester, čo chceš testovať, ja mám naštelované veci, prezentuj, vieš, je to o prezentácii. Takže sme v rôznych značkách vo Foxe, alebo hoci kde dostaneš hotový výrobok a propaguj to, vieš, takže je to o tom. Právě k tomu se chci dostat, k tomu Foxu. Takže ty si začal s Jetfishem, pak si se stal postupně distributorem, měl si rybářské potřeby a to už se budeme blížit skoro do současnosti, byť už to je taky dneska téměř 10 let zpátky. Pak vlastně, že se změnila distribuce Foxu v České republice, získal to Roman Veselý, se stal vlastně hlavním obchodním zástupcem pro Česko a pro Slovensko, náš společný kamarád, kterýho tady taky zdravíme. A vlastně ty si byl první, podle mě, koho oslovil Fox. Prvý, však ty si to, keď si mal tuším s Adamom Bubničom, ten podcast, tak tam si to povedal, ne? Že tedy mi to aj tak utkvelo, že Šuny bol prvý, ale ešte pred Foxom som mal také spolupráce Geoff Anderson a to bolo oblečenie, potom som bol chvíľu v dive, ale to som mal len prúty a navijáky a došlo sem také oblečenie Hotspot Design, pamätáš to robil? Jasne, David Ford to robil, no, takže to som mal chvíľu a práve vtedy sa objavil Roman v obchode. Ja som nevedel, kto to je, vieš, my sme cez pána Janička alebo cez Milana Barča, nebohého, sme brali Foxa, ale to boli, vieš, aké objednávky, že niečo úplne málo a
A prišiel Roman a on, že nejaké predobjednávkové systém, začal mi to vysvetľovať a hovorím, ja nebudem nikde dopredu dávať peniaze, vieš, lebo som počul, že vždy ti zadržali peniaze, alebo ti iný tovar poslali. Dopředu, že bolo to v Turobu nestandardné. A keď nemali tovar, tak ti tam dali nejaké, čo si ani nechcel, vieš, tak som ho troška aj odpínkal, vieš, a potom vyšiel s tým, že akože by ma tam chcel a tak, ale že akože rozmýšľal nado mňou, ale že či nejsom niekde viazaný. Hovorím, ja nemám nikde zmluvu, to sú len také kamarátske dohody, ale hovorím, to viem vypovedať, oznámim to, tam sa rozídeme a poďakujem a tak sme sa aj dohodli. A je to 11 rokov. Dneska to je 11 let, kdy si se stal vlastně kontrakt. Oficiální tváří. Pak vlastně přišel Jarda Těšínský, já v tu dobu, že postupně jsme do Foxu přišli. Pak jsme spolu strávili spoustu času po výstavách různě a to byly krásné časy. Tých konzultantov a to u nás bolo pár, sme boli len konzultanti a dneska už to sú spolupracovníci a rôzne kredity a už tie nižšie úrovne. No. Tak, ale v tu dobu opravdu to bylo vlastně jenom o 3 lidech, o 3 tvářích pro celý Československo. Ozaj česť, no. A postupně, jak ta distribuce a ta značka na těch trzích rostla, tak samozřejmě se šli přidávat další jasné, lidi. Tí ľudia už boli rozobratí, lebo jasne boli taká značka, taká, že tí ľudia možno chceli aj iných a nedostali sa tam, lebo už boli obsadení, alebo boli niekde inde zazmluvnení, alebo mali dohody, takže... No a jaký to pro tebe bylo, když to ten vám přišel prostě a nabídl ti tu spolupráci s Foxem, protože třeba pro mě to bylo takový splněný životního snu, pro mě to byla taková meta v té kaprařině, že jako, když já jsem tuhle nabídku dostal, tak já si toho dodneska vážím jako jedný z nejcennějších spolupráci. Ja si to nesmierne vážim, však vieme, čo to vo svete znamená, hlavne my Češi, Slováci, chápeš, lebo chodili sme do sveta, sme stretávali. Ja nehovorím, že vzory, ale takých, ktorých som obdivoval, bol Simon Crowe, Rob Hooks, ten Dream Team, pamätá si? Anglický Dream Team. Rod Hutchinson tam bol, Rob Hooks, Simon Crowe, a chodili po týchto vodách, robili prvé videokazety, to sme pozerali a knihy písali a nehovorím, že to bol môj sen, ale tak som si predstavoval, že keď chytám tie ryby, že keby som to robil, lebo tedy nebol ten systém tohoto nejakého konzultantstva, spolupráce a každý teraz niekto chytí rybu a už si pýta o teba niečo, vieš, takže... No a prišiel Roman, tak sme sa dohodli na tej predajnine a potom, že sme si volali, že nejakú zmluvu, že nech dám nejaký rybársky životopis, tak som ja zase pedant, ja som mal naskenované všetky titulky, články, všetko, čo som vydal, napísal aj vo Worde, aj prefotené časopisy, tak som im to poslal a za 20 minút som mal odpoveď a mal som kontrakt. To bolo v tom roku, keď som chytil, to som išiel na DER, to už som vedel, že budem, tak už tam som to tak troška omielal, tam som chytil prvého kapra cez 30 na DER, tu 35, takže to už bolo. A s ním som sa dostal aj do Carvoldu. To bylo v tu dobu, to bylo taky, že v tu dobu 35 kg kapr patřil k jedním největším jako světovým úlovkům opravdu. A to jsme se právě tady bavili minule, když jsem tady měl naposledy minule Tomáše Baška, to byla taky taková další meta kaprarská, dostat se se svým úlovkem do Carbordu, prostě tam, že jo, ta cestička tam vedla složitě, měl tam fotku Jarda Těšínský, že jo, měl tam fotku ty, Tomáš Bašek se tam taky tuším dostal, já jsem se tam dostal. Radek Řehák nebyl, keď chytil a Radek Řehák, když chytil po prvního Bedika, jako jedna z pár doslova, co se dostali s fotkou do anglického časopisu. Ja som rád za toho Foxa, samozrejme, že vieš, aj ty, jak si hovoril, že si túžil potom, ja som nemal také nejaké, vieš, že chcel by som byť tam a nech mi niekto niečo dáva. Samozrejme, že ma to nesmierne potešilo, dodnes vážne si to, aj keď som tam x rokov, ale vieš, nebolo to, že teraz, že nejak silou, mocou to chcem. Ja som si furt myslel, že ja som obyčajný rybár, chytám si ryby a ja som, vieš, sám seba som pozeral tak, iný názor majú na teba, ale samozrejme, že to teší, je to top. A není to len taká, že nejaká spolupráca, jak veľa ľudí som tam a není tam, nemajú kontrakty, nemajú zmluvy. Toto bylo napřímo z Anglii, měli jsme tenkrát ještě anglický smlouvy, že jo. Jasné, a ja mám ešte aj takú troška tam také... Tam trošku směřuju, jen se pochlup. Tam právě směřuju, to se s tebe snažím tady vylámat na kameru, protože Šunemu se povedlo něco, samozřejmě jak čas plynul, já jsem svoje z kapraře nějakým způsobem vycouval a z této spolupráce, Jarda Těšínský taky už Fox vlastně dneska opustil, ale Šuny tam zůstal jako jediný z nás, z těch úplně prvních a ty jsi vlastně za mě jeden z prvních kaprařů v Československu, který tu smlouvu dokázal jakoby dostat do fáze v uvozovkách nějakého příspěvku, nechci říct výplaty, protože není to něco, co by tě živilo, úplně na plný úvazek, jasné, ale vlastně, ale ty si se vypracoval vlastně až na placenýho konzultanta, takže vlastně to oni ti přispívají na tu rybařinu. Já mám kredit a ještě aj mesačnou výplatu. Což je za mě jako Není to naozaj, že z toho žiješ, ale poteší to samozřejmě. Je to takový důkaz toho, že si tě váží a chtějí ti pomoct na té cestě dělat to líp. Prostě, no.
Že co si budeme povídat, je to taky téma, který k té kaprařině patří, aby si byl schopný psát články, aby si byl schopný točit videa, že potřebuješ techniku, potřebuješ nějaký počítače. Samozrejme, keď to chceš robiť na nejakej úrovni, tak bez toho to nejde. Takisto, keď som začínal, samozrejme, vždy foťaky som mal dobré objektívy, rakety, že hovorím, keď už chcem mať tú fotku na titulke, aby to bolo dobré, ale prvé filmy som si robil sám. Dodnes neviem, na čom som ich strihal. Počítať som mal ešte výžakú haraburdu, tú bielu, krémovú, ani neviem. No dneska zabíma, neviem, aké káble som tam ešte. To bolo na banániky, žiadne USBčko, vieš, žltý, bíly, červený, alebo aký bolo. Vieš, neviem, aký program tam bol, tak to som si robil filmy a vtedy ja som nehovoril, že ako hovorené slovo. Ja som tam dal Tina Turner na celý film, alebo nejakú Eňu, alebo nejakú takúto relaxačnú hudbu a hovorím, že ja nebudem nikomu dávať návody a nejaké, vieš, že prezrádzať, kde chytám. No, ale potom som aj nahovoril niektoré tie filmy, že som ich predaboval, lebo som si pustil film a som videl, pamäť máš a jasné, že keď pustíš si film, tak sa ti vynoria myšlienky. Tak som to tak urobil, ale ja som si to po prvom rade tie filmy robil pre seba, že keď budem starý a ja neviem, nedeľu alebo v zime si lahnem, pustím si film a teraz sa mi to všetko vynorí, ja som si to preto robil. Vôbec nie, že jak dneska sa predávajú filmy, alebo dávaš to niekde, robíš Reels, alebo máš YouTubeový kanál. Tie prvé filmy boli len pre mňa. A ty si se sám opravdu všechno sám si to postíhal? Sám si to naučil? Všetko sám som si robil. Sám som sa natáčal, potom už ja som mal GoPročko. Vieš, jasné, že to bolo veľa roboty, koľkokrát som dal foťáky do vody, odišiel som, prišiel som, jak som sa priplavoval, vieš, lebo není len teraz z rybou sa natočíš, odfotíš 20 kg, blablabla, losos, vieš, to je, vieš, aby tam aj niečo bolo. Takže jasné, si tam robíš monológy nejaké, dá si nejaké témy, takže akože dá sa to. Dneska je technika a veľa ľudí to nedokáže, vieš. Každý chce mať kameramana, každý chce mať štáb, ale přitom dneska je to paradoxně mnohem jednodušší. Dneska natočíš na telefon, dokážeš si stříhat v telefonu, je to o človeku, ale musíš chtít. Musí chcieť na tých rybách. Ja takisto nezačnem robiť, kým nemám rybu. Dobre, robil som aj také príspevky, lebo každý hovorí, že machrujeme len tedy, keď chytíme. Ja som dal aj články, aj hoci, čo som písal o výpravách, kedy som nechytil. Aj v českých časopisoch to vyšlo. Vieš, také výpravy som dal, keď sa treli, keď bol neúspech, aby ľudia vedeli aj o tom. Že len dojdeš a robíš film a 20kami tam machruješ, vieš. Ne, proto jsem o tom taky hovoril, proto jsem ti trošku předtím skočil do řeči, protože právě ty seš tímhletím za mě známý, nebo jak jsem ty časopisy vždycky hltal a četl jsem všechny ty články, tak mi to utkvělo v hlavě a pamatuju si to do dneska, že ty si se netajil tím, že si odjel na 3 týdny, prostě 3 týdny si makal, prostě už jenom to odjet na 3 týdny na výpravu, prostě na ten DER nebo na ten Orient bylo něco jako pro mě v tu dobu neuvěřitelného a ty si prostě dobře, nepovedlo se to, prostě nenachytal jsem, vrátil si se, dal si se dokupy a mazal si zpátky. Že to tvoje odhodlání bylo. Vždy som išiel aj na tie výpravy pripravený tak, že jak na dvojitý štýl. Ja som išiel aj materiál na lov člna a materiál na breh. Takže vieš, čo som mal všetko tam. Bývaky, aj také 2 bývaky na breh, člny, 2 člny, vieš, že všetko. Lebo príklad, mal som flek, nelúbilo sa mi, neboli zábery, ja som neostal sedieť na 2 týždne na tom mieste. Ja som sa zbalil a išiel som hľadať tie ryby. Ráno v zátoke, alebo do obeda som chytal v takej zátoke, po obede tam a robil som si nejaký obraz toho jazera. A po tých rokoch máš skúsenosti, že aj na jar, teraz chalani dojdu z rýb, nebrali, lebo sa treli. Netrú sa všetky ryby naraz. Chytali sme aj v pličinách, v zátokách, chytalo sa aj na hlavnej vode, na hlbokej, takže vieš, keď sme tam boli viacerí, tak ja som chytal v šachorí v polmetrovej vode, niekto chytal v 3-metrovej na okraji takého plata, vieš, takže tie ryby boli hoci kde. Takže to... A tie informácie ste si samozrejme sdíleli, že jo? Podľa toho ja nikdy nepoviem, že vieš, každý dojde, nechytí a hneď sa tak vyvinuje z toho, že treli sa. Netreli, ja poviem, že mal som zlé miesto, alebo akurát nežrali, alebo niečo. Aj to ja vždy hovorím, že kapre žerú vždy, ale akurát si nebol na tom mieste, boli niekde inde, ale nemôžeš zase všade chytať. Vieš? A je to aj lotéria, že môžeš trafiť to miesto, že sadneš a akurát si ich trafil, alebo ich netrafíš za 3 týždne. Je to tak. Takže je to také, že musí mať človek aj to šťastie, alebo aj nejakú intuíciu a jednoducho je to tí úspešní ľudia, či to je v športe, v hocičom, musíš mať nejaké šťastie. Něco navíc, ale takový šestý smysl za mňa. Jasné, to bez toho to nejde. Niekto je človek smola, to je sú aj takí, ale to už... Tak Petře, prošli jsme tak nějak tvojí vlastně spolupráci s Jetfishem, dostali jsme se téměř až do současnosti s Foxem, se kterým vlastně spolupracuješ do dneska, ale není tajemstvím, že v roce 2020 si vlastně dosáhl něčeho asi takového dalšího splnění, takového tvýho snu, nebo jak vůbec se to zrodilo, pověz nám něco o tvojí značce Conquer. To bolo 2020, to bol akurát COVID, takže také asi bolo dosť času na rozmýšľanie, nebol som v zahraničí na rybách, bol som na rôznych malých jazierkách, ale už to také dlhšie dozrievalo, že chcel by som mať niečo svoje a čo mám ja v rukách, čo si viem s tým manipulovať,
urobiť takú príchuť, takú arómu, alebo hrať sa s grafikou, alebo chápeš, že tvoj taký produkt od A po Z, aby to bolo. No a tak naštelovali nejaké recepty a začínal som, že s čím začnem, tak aby to boli produkty, ktoré ja potrebujem na lov, lebo ja som hovoril, že ja nejdem ani dobiť trh, ani zasítiť niečo, alebo s niekým sa byť s nejakými značkami. Ja hovorím, aj keby to chytalo len 5 mojich kamarátov, tak vždy si to budem robiť. Alebo keby aj nikto, tak ja si to budem len pre seba robiť. A hovorím, aj keby som to mal len pre seba tú značku, tak chcem mať pekné obaly, nech to má úroveň a všetko, takže niekto si šúla pre seba a dá si to do obyčajných obalov, nerieši to. Ja som to tak nechcel. No a takže začal som Boilies 2024, Pop-up a Recovery Booster. Ja som to nazval Recovery a chcel som sa odlišiť s názvami, nechcel som, jak každý mal broskyňu a tie názvy, tak ja jednak si aj mixujem arómy, že príklad Sunrise sú 2 arómy dokopy. Aby to nebolo napodobiteľné, jasné v popise je, že z jakých aróm to je, ale zase nevieš ten pomer, no jasné. Príklad Red Fruits, je tam 5 lesných ovocí a takže takto si to. Každý má bielu popku, biele korenie, ja tam mám 5 korenín, takže je to také nenapodobiteľné. A takisto každý má booster, každý má dip, ja som si dal recovery ako oživenie, takže to mám, potom sme pridali už cesta, peletky, feed mix a zase to sú všetky veci, ktoré používam ja k lovu. Idem na ryby, Boilies, peletky, feed mix, urobím nejaký mix, buď gule, alebo ja hovorím, že takú sračku, že v zátokách to rozhadzujem, keď na mady nechytám, že dávam len popku a s touto riedkou zmesou krmím, alebo na jeseň, keď centralizujem to krmenie na širokú plochu, takže s tým sme začali. A obaly sa mi ponúkol Mišo Kečkeš, krásnu prácu robí, naozaj však ho poznajú, robí aj niektoré veci pre KCC, aj pre viacero značiek a to sa mi ľúbi, že príklad robí pre 5 značiek rybárskych a není to na jedno kopyto, že nevidíš tam vôbec, že to robí jeden grafik. A my sme kamarádi a aj hovoril, že bola to taká akože aj radosť pre ňoho, že vôbec môže byť pri mne, tak mi to navrhol, hovorím, ja som nemal vôbec predstavu. Ja som vedel, že len jaké chcem názvy, aby vychádzali z môjho života. Preto aj tie názvy sú späté, niektoré veci viem povedať, niektoré neviem, že sú to také moje len v hlave s nejakou životnou udalosťou alebo so životom, akým žijem. Tie názvy sa z toho odvíjajú aj výrobkov alebo tých rád, tých Boiliesov a urobil mi to taký jemný kamoštýl, hovorí, že to sa ku mne hodí. A každý jeden návrh, keď som mu povedal, že Mišo, potrebujem, ja neviem, balánsky. Nech sa volajú balet. Prečo balet? Lebo sa jemne vznášajú také, aby to všetko hralo. Ale to bolo originálne. Jasné. A vždy, ak mi poslal náhľad, v živote som to nemusel nejak korigovať. Mišo, ty si trafil moju farbu, môj vkus, môj všetko. Takže každý jeden produkt tak trafil, že vôbec sme to nemuseli korigovať. A takisto mi robí na textil, grafiku a na všetko, čo s tým súvisí. Rýchly, kvalitná práca, dobrá všetko. No a tie výrobky, no, jasné, že je okolo toho robota, starosť, nákup tých súrovín, zháňať to. Prišiel Brexit, niektoré arómy mi padli, na ktoré už som bol zvyknutý. Musel som nových dodávateľov hľadať, ale je to vždy také, že aj keď máš nejakú zabehnutú značku alebo firmu, odkiaľ kupujem materiál, takže buď sa zmení kvalita alebo farba toho a už niekto si myslí, že už to nejak nahrádzaš, ale jednoducho je iná farba toho robinu alebo krílu alebo niečoho a jednoducho to tak je, no. No a je to teraz takové tvoje dítě, že jo? Áno, prostě ta značka, všetko, si ji od začátku? Všetko, akurát jedno, čo nerobím, šúlajú chalani vo výrobe, na to nemám čas, lebo som v obchode, takže to chalani robia, ale každý ostatný jeden produkt prechádza mojimi rukami od popiek, tých recovery, čo miešam, peletky, všetko sáčkujem, lepím nálepky, takže všetko prechádza mojimi rukami. Jasne. Chcem mať nad tým kontrolu nad gramážami, aby tam niečo nechýbalo. Viem, že tam dám vždy viacej, koľko je napísané gramáži a neprestrelné. Keby som to dal niekomu urobiť, tak čo poviem, že Jožko Férko dal tam menej a ospravedlňovať sa za to? Ne, je tam toľko neprestrelné, vieš, takže všetko mám v svojich rukách a jasné, že není to mega výroba. Možno sa ukracujem, nechodím po obchodoch, nenúkam to, nezasahujem. Tak jasné, zo začiatku sa ladili tie veci, takže nechcel som niečo púšťať, čo som nebol 100% presvedčený, lebo aj tá stabilita, to
toho konzervantu. Iné bolo na jar, iné bolo na jeseň, iné, keď to je dlhšie, vieš, môže každý múdrovať. Iným berem tovar od hociakej značky a stane sa aj tam zadrhel nejaká plieseň, vieš, jak to je. Takže, zažili sme to všichni. Aby niekto na niekoho rozprával, nevedia to robiť, ne, všetko je naštelované, len vždy sa niečo vyskytne. Alebo boli aj také, že už boli slabé, mali sme naštelovaný konzervant, že vznikol tam nejaký problém už od toho dodávateľa, že už mali sme, presne vedeli sme na 30 kg alebo na 30 litrov toľko, dali sme a nebolo to tak, lebo už to bol nariedený ten konzervant, takže takový tie porodní bolesti. Zase to museli prekopať, takže a to je vývoj. Máš niečo naštelované a počas tej práci môžeš robiť 20 rokov a furt tam niečo ladíš. Stává se to, jak si správně řekl, dodneska i těm největším výrobcům na trhu. Jasné, a nejenom českým, i zahraničním. Jasné, prostě. Môžu to len taký, kto nič, jak sme sa bavili, že kto nič nerobí, nepokazí a to není, že nevieš. Dneska hoci kto je troška zručný, vyrobí hocičo. Kolik lidí třeba zaměstnáváš? Kolik lidí se podílí s tebou na tom, v té výrobě, na to rolování a takhle? Vieš čo, sme traja, samozrejme v sezóne sú pomocníci, takže keď to je nárazové, sú viacerí, keď to je len tak, že priebežne, že si doplňujeme nejaké zásoby, tak to robia dvaja. Je to také, že nemám, že stálych, mám takých pomocníkov, brigádnikov alebo chalani z týmu, takže fúr sa to tam nejak tak mele, že kto má akurát čas, alebo pred sezónou to je treba rýchlo narobiť, tak sa narobí a ja chalani robia, ja zabezpečujem suroviny, objednávam a pri tých komponentoch furt niečo chýba. Vieš, na niečo čakáš dlhšie, na niečo kratšie, takže ten čas sa predlžuje. Něco není dostupný. No jasné, to je okolo takto. Ale baví tě to, je to prostě předpokládám takový další smysl toho tvýho podnikání. Jasné. A hrám sa s tými, furt niečo vymyslím, aj keď to nejde do predaja, vieš, alebo niečo ešte vylepším, tak... A začal si teda jednou příchutí? A dnes... Ne, 4 príchute sme mali. Hnedka od startu byly 4? 4 príchute bojly sú v 2 radách. Element najvyššia rada, Univerz nižšia. Potom sme pridali appetizer, to je taký ako krmný, to je len zo zrnín. Tam nejsú, kvôli cene, aby si sa dostal tak, že len zrnina, farby, aroma, nejaké sladidlo. Element je najvyššia rada, najnabuchanejšia zväz Univerz. Sme nevymýšľali nejaké iné zmesi, je to len slabší koncentrát toho elementu, ale tekuté veci sú tam rovnaké. V rovnakých príchuťach, aby to všetko pasovalo. Takže dojde človek, nechce veľa investovať, kúpi si 5 kg elementu najdrahšieho bojlisu, kúpi si k tomu 20 kg toho Univerz nižšej rady a ide na Balaton, kúpi si 200 kg toho appetizeru. Ale aj tak najpredávanejšie je Univerz, tá stredná rada, ja na to chytám. Ja ani neviem, na čo chytám. Ja hovorím, že chytám na bordel z výroby, čo ostanú, vieš, mení sa stroj, rôzne farby, takže ja si na to nepotrpím, vieš. Takže Věříš všem příchutím stejně prostě, co zobereš? Jasné. Akože na to krmenie samozrejme a furt tam prevláda to, čo chcem, ale spotrebovávam aj to, no nebudem to predsa zahadzovať, alebo niekde dostane sa nejaká mola, alebo takéto niečo, takže ja to všetko vykrmujem. A chodia už aj chalani, že jasne na to inám dobrú cenu, tak Peťo, nemáš takéto niečo, tak im to dávam. A máme ešte radu Herkules a to sú tvrdé, ak niekto má tvrdé alebo extra tvrdé. Chodíme na veľké vody, kde sú raky, drobná ryba, niekedy 3 dní neprevážame, búrka, nevie sa dostať na vodu, alebo veľké vlny, tak mám istotu, že ten bojlis je tam. Tam je len pridaný albumín, je to vytvrzený. Určité percento, takže to je označenie Herkules. A máme takisto bustrované 20, 24, aj normálne meké, dojde na rýchlilov, alebo tieto Herkulesy. Chystáš třeba nějakou novinku na tuhle sezónu? Áno, bude losos. Losos na zmesi, ktorú máme, len bude tam losos. A teraz aj troška pomením názvy, lebo mali sme také dlhé názvy, ja neviem, zmes bola Komplet-C Oceán. Komplet-C akože zmes, je tam Robin Red, papriky, rybace múčky, ale teraz to dám príklad, že len losos. Nebude tam už aj ten názov tej zmesi. Už teraz, jak sme dali na jeseň novinku, tuniak jahoda, tak už není tam názov tej zmesi, len tuna jahoda. Jasné, v popise na e-shope alebo niekde v katalógu bude cca, z čoho sa to skladá, jasné, presný recept tam nebude, ale z toho to, no. Takže další novinka tvojí značky bude losos. Losos, jasné, ale na tej kompletnej zmesi, len hovorím, na nálepkách už to nebude. Takže super. Taká najsilnejšia zmes. A ja na čo najviac chytám je Squid Curls Copex, na to som vždy chytával. Takže to je aj najpredávanejšia, aj najviac používanejšia, aj najväčšie ryby na tom máme nachytané. Samozrejme, najväčšie promo. Dávam na to úlovky na Instagram, na Facebook, tak ľudia to vidia. Tak, jasne, zo začiatku najviac sa predával Robin Red Fruits, taká sladká Robin Redová gula, to a liver.
taká pečeňová guľa, kde je veľa, všetko z pečení, hovädzia pečeň, hovedzí extrát, kuracia pečeň, kurací proteín, všetky tieto veci. No ale zase tí chalani, niektorí prestali u mňa chytať, čo chytávali na to a vidím, že jak tí ľudia reagujú. Potom Šaňo na Balatone chytil najväčšiu rybu a 5 najväčších na IBCC, neviem koľko rokov dozadu to bolo, jak sme začínali, tak to chytil na kraba, Seeking Crab, tak ten krab letel a prerobili sme jeden boilies zase na tej zmesi kompletci čili a urobili sme, že čili slívka. Tá guľa tak začala chytať, neverím tomu, že akože neveril som tomu, že len tá aróma a taký slívkový sirup sme tam pridali, taký sladký, ovocný z potravinárstva. A tá guľa tak začala chytať, že no, som tomu neveril. A jasne, krásne to voní, lebo takú exkluzívnu slívkovú arómu sme zohnali. Mal som 4-5 aróm, jedna nevoňala, druhá úplne jak neslívka, jedna jak marcipán a toto ozaj taká bomparová, to sme tam dali a naozaj ešte tú guľu sme ani nevyrobili, ešte ja som ju nemal v ruke, len sme povedali, že bude už chalani, na to budem chytať, to sa mi bude že len to slovo, ten názov, už to nažhavilo ľudí. No a samozrejme, potom mali úspechy, tak to bola taká od leta najúspešnejší boilies. Super. Takže tohle to bylo o šunesové značce Conquer. A dostal bych se teda k dalšímu takovému pravidelnému tématu, pravidelné rubrice. Mě hrozně baví, když ty povídáš právě o těch francouzských jezerech. Jsme si toho spolu navykládali hodně, takže vím, že ty těch zážitků máš prostě hrozně moc a máš co vyprávět. Tak pojďme probrat takovou pravidelnou rubriku, která se jmenuje tvoje vlastně největší a zároveň nejcennější úlovky. Tak předpokládám, tam určitě budeš hodně vyprávět o tom zahraničí. Tak co se ti ve tvém kaprařském životě podařilo, nebo co považuješ za, nemusí to být ta největší ryba, ale co považuješ za svůj takový nejcennější úlovek? Poviem, samozrejme, ja viem, že problém, hneď púšťam udicu, vykotvičkujem, cvakol, ale toto som nemusel cvaknúť, jak som doprava, doľava a vystrelilo to, asi cez nejakú halusku to len bolo. Hneď ma otočilo na opačnú stranu a vynoril sa, jak som hovoril, že kapota z trabanta, už som videl, že koň. Rovno byl na hladinu, ne? Hneď hore, bez fajtu, bez ničoho. Došla vlna, bunda cez hlavu a vlna dole trenky. Za sekundu ma to vyzleklo. No a vystúpil starý pán a neviem, nejaký bol chorý. Opieral sa o auto tu mal nejakú dieru, niečo povedal, zmizol. A jaký máš třeba dneska vůbec ještě cíle? Jsme se o tom bavili, že původně to byla meta 15 kg, později to byla meta 20 kg, později 30 kg, 35 kg už se protnul, takže teď je opravdu, je to tak, že bys měl ještě cíl, tak teď dám tu 40, je to to, co tě žene dál? Tak ako není to, že keď ho nechytím, samozrejme, že by som ho chcel, čo by to urobilo, jasné, že ošial, rozruch, alebo chápeš, užiť si to niečo okolo toho.